Mario Kuli Kolár. Jeho hlas. Výborné. Jeho človečina. To sme naučili vo živote. Jako je to dobrý chlapec. Preto všetko ho ľudia majú radi. Tequila. Ale čo nemá rád on? Tože keby si teraz náhodou pod zadkom mal pavúka. Prestaň. Sledujte skvelú zábavnú show. Na rameno? Zbraň! Na vemeno? Kde aj inak suverénny Kuli. Bude plakať od dojatia. Dvaja na jedného. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze. Ale povedz, že akože... Jak ja teraz vyzerám?